Stalo sa to na úsvite 3. tisícročia histórie ľudstva. 10 rokov po vojne medzi Zemou a Minbari. Projekt Babylon bol uskutočnením dávneho sna. Jeho cieľom bolo vytvorenie miesta, kde by pozemšťania a mimozemšťania v mierumilovnom nažívaní riešili svoje nezhody. Poskytol vzdialené útočisko, domov ďaleko od domova, diplomatom, podnikateľom, pútnikom i podvodníkom a tulákom. Pozemšťania aj mimozemšťania spolu v útrobách 5,5 milióna tón vážiaceho rotujúceho kovu, osamoteného v tmavom nekonečnom priestore. To je bezpečné miesto pre život. Je to naša jediná nádej na zachovanie mieru. Toto je príbeh poslednej zo staníc Babylon. Píše sa rok 2258. Miesto sa nazýva Babylon 5. V hlavných úlohách v slovenskom znení Dušan Sabo, Daniela Kufelová, Matej Landl, Michaela Čobejová, Ján Tréger, Monika Radvániová, Ivan Vojtek, Peter Sklár, Zuzana Kronerová, Vladimír Bartoň a Štefan Koška. Polnočný útok. Komander Sinclair, ako oficiálny predstaviteľ Centaurskej republiky vás žiadam, aby ste mi oznámili, aké informácie získala vaša vláda v súvislosti s Ragešom 3. Tie isté informácie, čo vy. Bol zahájený útok, to je všetko. Čo vám oznámila vaša vláda? Zatiaľ nič, poslal som 3 urgencie. Neodpovedali mi. Nikto nič nevie. Veľvyslanec, práve sme to počuli. Áno, príjmite sústrasť nad vašimi stratami. Neviete podrobnosti o tom útoku, Čekár? Aj nás to prekvapilo. Poviete nám niečo viac o tej kolónii? Nemáme čo skrývať. Je to poľnohospodárske stredisko. Výlučne civilná operácia. 5000 obyvateľov sú prakticky bez zbraní. Spojíme sa s našou vládou a tak zistíme, čo vedia. A následne aj s pohotovostnou sekciou Rady a s Ligou neutrálnych planét. Pokúsime sa vám pomôcť.